Takže vás vítam u môjho videa, ktoré bude o tom, ako postaviť taký výťah, ktorý je veľmi primitívny, ľahučký, no ukážeme si ukážku toho výťahu, takže vysunieme pačku. Je to síce trošku pomalšie, ale to vôbec nevadí, lebo keď máte napríklad poschodový doma, sa vám nechce chodiť po schodoch, tak vám potom prídete, tak. A môže to byť, aké len chcete veľké, no takže si to postavíme. A o tom myslím, že už každý pozná, ale tak. 2, 3 a teraz 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 4, tak. Skúšal som tam aj iné výťahy, no takže, ale tie mi nefungovali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tak. Tak. Ešte jednu, môžeme si dať tak. Sa mi zdá, že to je 7 kostiek. Dobre som počítal. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže si dáme 1, 2, 3. Tak, tak. No tak si dáme 1, 2, 3, tak, nie, prepáčte, tak, tak, no a toto len prídeme, tak, a tak, funguje to, takže to by mohlo byť pre dnešok všetko a uvidíme sa keď na tak budúcom dieli. Čau.